Zdravím a vítam vás pri dnešnom videu, kde si povieme viac o funkcii WordPress. Táto funkcia slúži na prepojenie obsahu z WordPress a web stránky ako články, blogy alebo podstránky do vašej aplikácie. Funkcia funguje tak, že pridáme web stránku, z ktorej chceme brať obsah a ten sa následovne zobrazí v aplikácii. Napríklad otvoríme si web stránku, z ktorej budeme čerpať obsah. Po správnom nastavení funkcie môžeme vidieť, že obsah stránky a obsah v aplikácii je identický. Tým pádom stačí aktualizovať obsah na web stránke a automaticky sa pridá do aplikácie. Prejdeme k samotnej funkcii. Funkcia WordPress nám ponúka klasické nastavenia od názvu ikony, podnadpisu, dostupnosti a zverejnenia. Pre správne nastavenie funkcie budeme potrebovať stránku a na nej vytvorený účet, aby funkcia mohla čerpať z danej stránky všetky informácie potrebné pre funkciu. Vytvoríme si účet na WordPressovej web stránke. Ak máme vytvorený účet na našej stránke, ďalej postupujeme k nastavovaniu funkcie. Najprv si nastavíme adresu stránky, z ktorej nám bude funkcia čerpať obsah. Na výber máme ďalej z možností: zobrazovanie názvov a titulov vo funkcii z našej web stránky, nastavenie nadpisu a podnadpisu, nastavenie zobrazenia obsahu, zobrazovať titulné obrázky, nastavenie samotného zobrazovania obrázku. Ako posledné nastavíme prihlasovacie meno a heslo k našemu webu. Ak máme všetko vyplnené, dáme uložiť. Vrátime sa späť na začiatok. Pomenujeme si funkciu a vyberieme vhodnú ikonu, ktorá bude reprezentovať túto funkciu v aplikácii. Ďalej k dispozícii máme nastavenie dizajnu, respektíve pridanie pozadia vo forme obrázku. Ako ďalšie nastavenie funkcie máme použitie dizajn kariet, nastavenie odizolovania krátkych kódov a nastavenie časového udržiavania obsahu vo vyrovnávacej pamäti. Prejdime späť k pridávaniu obsahu z web stránky. Funkcia nám po uložení vypíše všetky podstránky a kategórie článkov, ktoré nám náš web ponúka. Vyberieme si kategóriu, ktorú chceme mať nazdieľanú v našej aplikácii. Ďalej si nastavíme titulný obrázok a miniatúru našej kategórie. Potvrdíme tlačidlom uložiť. Po uložení si pozrieme zmeny. Takýmto jednoduchým spôsobom môžeme čerpať obsah z našej web stránky. Funkcia nám sprístupnila obsah z web stránky do našej aplikácie a my môžeme vidieť všetky články z webu priamo v apke. To bolo pre toto video všetko. Ďakujem vám za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu.